Ahojte krásky, v tomto videu vám ukážem, ako si čistím štetce. Často sa ma pýtate na to, aké štetce si máte kúpiť, aká značka sa oplatí, s ktorými sa dobre líči. To je tiež určite dôležité, ale veľmi dôležité, keď už tie štetce máte, aby vám dlho vydržali, aby boli dlho kvalitné, je správne si ich čistiť, hlavne pravidelne si ich čistiť. A v prvom rade je dôležité čistiť si štetce hlavne kvôli vám, kvôli vašej pleti, aby ste na ňu neprenášali zbytočné baktérie, aby sa nešpinila a potom by ste neboli smutné z toho, že máte problematickú pleť. Takže myslím, že som už vysvetlila, že čistenie štetcov je naozaj veľmi dôležité, tak sa poďte pozrieť, ako to robím ja. Najprv si štetce rozdelím na dve časti. Štetce väčšie, väčšinou na tvár a potom tie menšie na oči. Robím to preto, lebo začínam tými väčšími, tie sa čistia dlhšie. Ako prvé vám ukážem to, ako čistím štetce hneď po líčení na tomto jednom veľkom štetci. Používam na to takýto sprejový čistič z DM Drogerie a jednoducho nastriekam na štetec a čistou servítkou ho vyčistím. Toto je také rýchle vyčistenie hneď po líčení. Ďalej štetce pravidelne čistím aj pomocou vody a antibakteriálneho mydla. A to vám ukážem teraz. Momentálne mám na to veľmi šikovnú pomôcku, takúto silikónovú vecičku, vďaka ktorej viem štetce o mnoho rýchlejšie vyčistiť. Je z obchodu Krasotika. Aplikujem antibakteriálne mydlo. Niekto používa aj mydlo s neutrálnym pH, ale mne sa toto osvedčilo, štetce sa mi neničia a som s tým spokojná. Štetec najprv namočím do vody a následne veľmi opatrne a jemne prechádzam po silikónovom čističi. Opláchnem a pokračujem, kým nebude štetec úplne čistý. Potom štetec opláchnem, aby na ňom neostali zbytky mydla. Jemne vysuším a uložím do stojanu. A tu prichádza ďalšia veľká vychytávka z obchodu Krasotika, ktorú som len nedávno objavila, to je tento stojan, ktorý umožňuje to, že štetce sa môžu sušiť štetinami smerom dole, takže sa nemôžu poškodiť. No a pokračujem s ďalšími štetcami, až kým nezaplním celý stojan. Keďže ja veľmi často používam pri líčení húbky, ukážem vám aj to, ako ich čistím. Mám na ne špeciálny prípravok, tiež z obchodu Krasotika, a dám vám do popisu linky, aby ste si vedeli tieto úžasné produkty vyhľadať. Poďme na to. Čistič aplikujem na húbku a jemne rozotriem. Následne húbku opláchnem pod tečúcou vodou a žmýcham ju, až kým nebude voda čistá. Niekedy sa ten make-up usadí tu v špičke a vtedy znova aplikujem trochu čističu, dám húbku pod vodu a použijem túto silikonovú pomôcku na čistenie. A keď už ide z húbky čistá voda, tak ju dám vysušiť. Tak, toto je na dnešné video všetko. Verím, že ste sa niečo nové naučili, že som vás inšpirovala k tomu, ako si lepšie čistiť štetce, alebo možno častejšie čistiť štetce. Ono, keď ich nemáte toľko, koľko ich mám ja, tak je to podľa mňa dosť rýchle, jednoduché a nezaberie vám to ani 5 minút. Schválne, koľko máte doma štetcov na líčenie? Hodím vám sem anketu, alebo mi to kľudne napíšte dole do komentáru. Ak sa vám toto video páčilo, dajte mi like, veľmi ma to poteší. Ak máte nápad na nejaké ďalšie video, ktoré by som mala natočiť o tom, ako čo robím, tak mi to tiež napíšte do komentáru. No a vidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte krásne.